Neviděli bychom to tak, že dal bychom si ještě jednu burbanku, jedno pečiva a jednu výhru. Snad to konečně vidět, dvě výhry v rádě by celkom bodly. Bodly ty šmíkačky, no. Ale s těmito lidmi. Bože, bože, bože. Jako ta jim ti, to železný šmáci tu dominují. Železná jedna šmák. Jako, je normálně těžké být železné líge. Ty lidé jsou strašně slabí, no. Mal by som musel toto prestať opinout, je to fakt to. Nemá to žádnou úroveň s lidmi něco rozoberat a nikdy to nebude mať úroveň s lidmi něco rozoberat. Prostě tyto lidé na to nemají, no. Nemají a je to strašně neúprostné s nimi odsýpat. Takže v podstatě... Vždy rozmýšlám, či by naozaj nestačilo Ilaika Demon Deadman. Či Ilaika Demon je dostatočne veľa damage'u. Či by som nemal stratiť Deadman a... Som aj dosť dilemný. No ja neviem, či je to dosť damage'u. Neviem, či Ilaika Demon Deadman, či to pokrie. Volian je geniálno, lebo to je zase ťukes, to stačí, aby si ho raz ťukol a ono to chytí, ta pasívka ho chytí, hej, takže aj keď ma zabijú, ja im veľmi dobre vyťukám. Že proste aj keď ma zabijú doslova za 2 sekundy, tak stihnem dať veľmi slušný damage, s Deadmanom nie. Aj s Deadmanom ma môžu zabiť, hovorím, keď mi dajú stun, alebo niečo chytím do hlavy, tak ma úplne prizobijú do hovni, ale takže ono, tieto veci sú strašne neúprosné. Sú strašne neúprosného súdka, no neviem. Neverím moc tomu, že mi stačí iba Ilaika Demon. Ako teoreticky mi malo stačiť Ilaika Demon, no. Neviem, či to chcem ale skúšať. Toto je isabané. Ako potom, fakt potom, čo som videl s tým Masterom v minulom segmente maratónovom, to odporúčam pozrieť, čo sa tam dialo, ten je úplne, lebo to bolo zlé. To bolo presne, čo je Master E proti imbecilom, proti ľuďom. Ako to je stále o tom istom, oni všetky cooldowny, všetky spely, je Alpha Strike, napráskame do neho všetko, kým ho nevidíme, však my ho nevidíme, však možno ho trafíme, možno sa dá trafiť. Asi to sa nedá ani, to sa nedá pozerať tých ľudí, od toho ako čo sa dialo s tým Masterom i od tej som sa rozhodol, že Master i musí byť banovaný. A treba trpieť oného, treba trpieť Yasuo, bohužiaľ. Lebo Yasuo aspoň vidia. A keď ho vidia, možno ho dokážu stárnuť alebo niečo, kto vie. Veď to, Master i ho ani nevidia. Oni ho nevidia, ale oni ho nevidia, oni aj nevedia, čo ich zabíja. Je to frustrujúce, ale také sú fakty s týmito ľuďmi. Oni aj nevedia, čo ich zabíja, oni sú len zrazu mŕtvi. Rozumáme sa, oni sú len zrazu mŕtvi. Yellowbird, kto by to povedal, že sa náspäť vrátim k Yellowbirdovi. Tak lebo ja som to pochopil, proste ja musím dominovať sám. A ty nebudeš sám dominovať, pokiaľ nebudeš mať damage, to myslím, že každému je jasné. Proste, ono je to smutné, akéhokoľvek šampióna odsýpať, hej. Ty potrebuješ s ním dávať veľmi slušný damage, hej. Ty sa nemôžeš postaviť proste... Ty sa nemôžeš postaviť a... Na neslušný damage, jedným slovom, lebo... Ten problém je ten, že... Ako druhý Deadman je geniálny, lebo... Stihnem, prehodím, no lenže kto dá damage potom? Moji ľudia, moji idioti dajú damage, dajú killy a ako to asi dopadne? Ako to asi dopadne, keď môj tým kokotov má všetky killy? Všetci to veľmi vieme. Buď sú to aj tak prehry,
Lebo to je úplne jedno, že oni tie killy majú, oni sú neschopní, lebo tie killy majú len vďaka mne, hej? Alebo na druhej strane... Na druhej strane, to, že dajú shutdown goldy, to je ďalší veľký problém, keď majú všetci killy. Takže ono to sú... Hlavne tie shutdown goldy sú veľký problém. A takisto je veľký problém, že ja som slabý kvôli tomu. A ešte slabší, keď začnú dávať shutdown goldy. A preto, bohužiaľ, či chcem, či nechcem, ja sa musím postaviť... Rilajka, démon, o tom sa nedebatuje. To je povinná akcia, ne? Dilema je len, či to nie je dosť damage-u. Ako teoreticky by to mohlo byť dosť. Teoreticky Deadman tretí by mohol... Mohol byť lepší ako Liandej. Ale znova, to je neskutočne silný damage, aký dá dokopy Démon a Liandej. Vlastne to je poistka. To je poistka. Poistka, no. Neviem, no. Nemyslím si, že mi stačí. Lebo ja aj tak môžem postaviť len tie 3 AP veci, len 3. Lebo žiadna iná tam už nie je kvalitná, hej. To znamená, ja idem 3 AP veci, idem Rilajku, Démon, Liandry, hej. A to je všetko, lebo tam už nie je nič, čo by vyhovalo Singedovi. Z tých ofenzívnych záležitostí tam už nie je nič, čo by vyhovalo. Potom už idem Deadmana... Wurmoga. Wurmog je neskutočne dôležitý. No a tá pointa je tá, že keď postavím do 3 AP veci, tak ja už zbieram tie killy. Už som mal 17 killov, ne? No a bohužiaľ, to je to, čo potrebuješ. Toto je tá kokotina, že bude dominovať ten, čo má killy. No a ty nebudeš dávať killy, pokiaľ nebudeš mať damage. Extrémne slušný damage, aj extrémne slušný. No a toto je presne tá filozofia, ktorá tu je. Tá kokotina, ako je tento systém postavený, preto ja vždy hovorím. Lebo ja mám damage dosť, ja dám ten damage, lenže tam sú tie nešťastné situácie, že ja nestihnem to doťuknúť. No a tá Liandry a Démon mi strašne zvyšujú šancu tým pálením a všetkým, že ja aj to doťuknem ten kill. No a preto sa prikláňam k tomu, že teda stávam to Liandry. Na to prečo grá, to treba dominovať, to treba dominovať. Tentokrát to bude dominácia, tak z midu väčšinou vždy dominujem top lane a všetci to poznáme, všetci to vieme. Ako možno by som tam mal počkať do dvojky, ale... Všetci to poznáme, všetci to vieme. Potrebujem ešte prehodiť. V džungli. To shake or not to shake. Been slain.
It's nearly time. Pointa je, že ta línia sa ešte bude tlačiť. Čiže nemá teleport. Pojme, že Kili zvedá Fiora. Ktorá už dokáže svoju degeneráciu. Zdá, že mana sa rýchlejšie doplňa na tú hore oveľa. Ja. Takže ja nemôžem chodiť tam na ten spodok. To sa čo pomaly tam ide mana, potom to strašne dlho stojí. To shake or not to shake. Dva steky v armeste. Mix, mix, swirl, mix. It's nearly time. I hear you. Čo ja, odišiel hlavy. Shake or not to shake. An enemy has been slain. Koľko má ten džin? 0-2, 0-1. On my way.
chceli začít svým. To shake or not to shake? Nejdeš teda mám te upiči. S dementi. Dementi. V každom zoskupení. It's nearly time. Upolí dementi tu kokos. Ako, títo ľudia sú dementi. Ty kam ideš s tým životom? Ty kam si to jazíš s tým životom? Čo? To je zase jedna veľká kokotina. Ignorána, Ilia, na to easy kill. Kokoti jak svinia títo ľudia, oni sú tak sprostí. Oni proste vôbec nemajú jednoduché rotácie. Jednoduchý pohyb po mape, vôbec. Oni úplne mimo reality títo ľudia. Sú úplní kokoti proste, im vôbec nemajú rotácie. Jo, nemôžem nechať samého, lebo nám feeduje. Presne takto celé končí. No on je dojebaný proste. Tento zápas sa nebude konať. Tá Fio je strašne tupá. Tá Fio je extrémisticky tupá. To shake or not to shake?
Te tu pikokot. Te je dojebány analfabeta sila. Ale tieto zápasy sú vždy oveľa ťažšie. Ako majú byť. Len kvôli tomu, že kokoti toplené je psychicky narušený a chodí na top do zóny nikoho. Ty sú úplný kokoti, tí ľudia. Ako nechám Samuel na feedu ako piča, koľko nám sebe shutdown, tej stovky. Killing spree. Shut down. Come get me. On my way. Go. Nie, to je úplný kokot ten človek, oni sú úplný kokoti. Joj. Prízemný degenerát, čiže na to nemajú tí ľudia. On je nafeedovaný, má killy, ale úplne na skurvenú piču. Ten primitív je na totálnu skurvenú piču. Hoď to je úplne degenerátstvo. It's nearly time. Nemo rotácie vôbec. I hear you. An enemy has been slain. Vôbec. Shut down. Tie rotácie sú na úrovni skúraného kokota. Musím ísť do piče, bola to chyba ísť dole. Kokot je psychicky narušený. Bola to chyba ísť dole. Minul som ulti, mám 90 sekúnd. Kokoty. Oni sú kokoty. Úplne nás decimujú zase celý top. Celý top nám decimujú. Zobrali Heralda. To je v piči. Oni zobrali Heraldovi kokoty. Your team has destroyed
Dojebani tupi. Dojebani tupi kokoti. Prostý jak tágl. Prostý jak svinia títo ľudia. Ale to sú zbytočné hovoriť, a to vždy budú takéto ťažké zápasy. Lebo títo ľudia sú sprostí ako svinia. Proste môžeš im pingovať, môžeš vysvetľovať Fiore a Diane, že majú ísť na to, že tam sú easy killy. Ne, ne, ne. Koľko tam nevysvetlíš nič. Ty si dojebány. Oni sú prízemní kokoti. Oni sú úplne mentálne zaostali. Jo, títo ľudia sú mentálne zaostali. Tá Fiora a tá Diana. Sú mentálne jebnutí. Oni sú mentálne dojebaní. Psychicky totálne narušený. Oni sú jebnutí, tí ľudia. Úplný kokoti. Úplne psychicky narušený kokoti. Tá Fio je úplne mimo reality. Úplne mimo. Podobne ako Caitlyn, sprostá kurva. Podobne ako celý dno tým kokotov. To je psychicky narušený hajzli. Dojebaní degeneráti, si myslíš, že bezo mňa niečo správia tí kokoti. Práve kokoti dali shutdown Irely. Tie kurvy tupe. Či títo ľudia. To sú tak sprostí ľudia toto. Aj si dojebány. Aj si dojebány. Ja ich nechám veľmi tým, nech to vyja. A rovinia sú všetci mŕtvi. To sú dojebaní ľudia. To sú dojebaní ľudia. My sú úplne psychicky dojebaní títo ľudia. Úplne psychicky dojebaní títo ľudia.
The enemy's inhibitor is respawning soon. I hear you. Na totálku psychicky dojebaný. An ally has been slain. Your inhibitor is respawning soon. Shut down. Dali Eliu. Enemy double kill. I guess, to je kokoti za to kokoto, plus som stále živý. Ani to sú psychicky dojebáni ľudia. An ally has been slain. Psychicky tupí, sprostí dojebáni ľudia. To shake or not to shake? Kvadranti jak delo. Úplný kokoti. Dostali Irelium. That counts. Your kde je Irelium? Kde je to paso ide? Tati sme jednu hodinu vzadu. Mám kde mám ísť? Chcem ísť na top. Posto tu Irelium. Čo je ťažké ako cvina s týmito fasoidmi. Ghost. It's nearly time. Zapal som ultimu. Tak Caitlyn. Tu kokoti jak svina títo. Zaostali primitívni bastardi. Oni na to tak nemajú do piče, tieto zápasy sú tak ťažké, tí ľudia sú tak sprostí. Tí ľudia sú tak neskutočne sprostí, tá fia je úplne dojebaná. Diana Kokocka napidovala onu. Oni sú úplne dojebaní títo ľudia, oni sú dojebaní. Ally has been slain.
Oni sú dojebáni, títo ľudia, tak Caitlyn je úplne psychicky narušená. Podobne ako celý tento tím kokotých kokotov. Psychicky narušených, dojebáných kokotov. Oni sú strašne dojebáni, títo ľudia. Neskutočne tupí sprosti, tak Caitlyn vôbec neautoatakoval, aby sa úplne v kľude prežil. Ale to v živote nevysvedlíš týmto kokotom. V živote. Sú primitívovia, jak dojebaný cíp toto. Primitívovia, jak dojebaný cíp. Joj. Plný kokoti. It's nearly time. Primitívovia, jak dojebaný cíp. I hear you. An enemy has been slain. Hej tu. Sú kokoti, tá Diana je kokot. Dojebány, psychicky narušený kokoti. Fio je úplný kokotík, padnutý na hlavu. To je v živote nebude okolo mňa odsýpať. V živote. Toto nemá zmysel, toto nikto nevedie. To prejáme jak svinia. Trieli ju na fideu ako piču a tam bude všetko redukovať a zabiť ju nevieme rýchlo. Bo tento kokot nevie ni štrafiť. Aj keď je slovnutá. Sú úplne idioti títo ľudia, tá Fiora čo robí? Neexistuje. Tá Fio je kokot. Neexistuje. Jeden kokot nemá život. Neexistuje. Vôbec kokot. Reálne sme skončili, toto sú pojebány kokoti. Ty kokos, ako už budem mať Edmena. Oni sú úplne dojebáni, dojebáni chorí ľudia. Dojebáni chorí, primitívne, zaostali, tupí ľudia, nech to vzdajú. Nech to vzdajú títo kokoti, nemajú na to. Proste to nemajú na to, jednoducho na to nemajú. Proste na to nemajú tieto kokoty. Celé čo tu je. Celé tupe kurvy na to nemajú.
Та Кейтлин ні Джинелі, не аутоатакує. Не роби ані пічу. Ті люди на то абсолютно не мають. Абсолютно. Boli kokoti títo ľudia, bože, bože, bože. Co to, neriateľné? Dementa, súpa, sprosto, narušená psychická fiora. Leč, potom to umel. Ale dám, musím ísť Warlock. Toto je tu dementná fiora, tento človek. Na 2200. Demenciu, demenciu. Čo to je? Neuveriteľ, napidovali kokota Gina. Oni sú psychicky dojebaní, títo ľudia. Neviem ako. Oni sú dojebaní, to je konec toto, to je konec. Oni si neuvedomujú jednu vec. Yeah.
Double kill. Mix, swirl, mix. Triple kill. Aced. Shut down. Your inhibitor is respawning soon. It's nearly time. To co ťažké aj kokotrú. Tá Diana je dojebaná. 41. minúta. Kokot v džungli dáva miliónov. Primitívny, tupý, sprostý, dojebaný kokoti ľudia. Vyjebaný kokoti ľudia. Sprostý, tupý, jebnutí neandertálci. To som ešte nevidel. Niečo takto prízemne jebnuté. Čo si tento kokot o sebe myslí? Čo si títo kokoti o sebe myslí? Ak môžu byť takto tupí, zdegenerovaní, prízemne dobití hajzli? Dosedujú, čo sa deje, ešte aj... Neviem, tebe to musí úplne jebať, tebe to musí úplne jebať, Caitlyn. Tebe to musí úplne jebať, ty si úplne dojebaný. Podobne ako táto kokocká Diana, ktorá v 43. minúte. Kokoti ľudia. Kokoti ľudia. Od začiatku to bolo jasné, to sú kokoti ľudia. Od začiatku to bolo jasné, to sú kokoti ľudia. Proste tí ľudia na to nemajú. Od začiatku na to nemali. Celé som to držal na vodu iba ja. Sú kokoti ľudia. Niekoľkých som držal, Gina, všetko, ale to sú kokoti ľudia. Your team has destroyed a turret. Your turret has been destroyed. See you later on, Joby. Defeat. Nedá sa nič robiť, to ako, to sú kokoti ľudia.
Oh, se l'hai lost in già, vedi. Mi sa da oggi ce lo vediamo ancora. The Caitlyn, boh, strašně slava piča. Strašně slavy, strašně, strašně slavy. Holy, tak toto vyzerá, keď se snaží vyhrať so 4 totálnymi postihnutými kokotmi. Presne tak toto vyzerá. Hej? Ako tu sme si nalili toho čistého súdka, hej? Mal som 4 totálne kurvy, ale totálne. Keď si zoberiem, som odstreloval Cho'Gatha dvoch. Dvoch som odstreloval. Dvoch prešiel som, jedného som prehodil, dvoch som vzadu odstreloval, hej? Kokoti prehrali 4 versus 3, tak bohužiaľ. Chlapci, ak prehráte 4 versus 3, bohužiaľ, ste psychicky narušení kokotici. Fiora príliš ženský lutý kokot. Ako tá Fiora a tá Diana boli strašne sprostí. To bolo úplne od začiatku jasné. To boli tupí, sprostí, dojebaní župani. Rotovala tá Fiora kokot. V momente, ako som ich opustil, feedovali. A ja som ich bohužiaľ musel opustiť, lebo kokoti mali kokotské rotácie, než nechodili zabíjať easy killy, naháňali minionov jak vyjebaní. Tá Fiora bola strašne sprostá. Tak Caitlyn to isté. To boli, no tak to je jasné. To je piata prehra v rade. To je logické, tí ľudia na to nemajú. Oni robia kokotiny, sú psychicky narušení, jebe im to v mozgu. To by dopo. Oni sú 100% duo, tie kurvy dve. Yeah. Ale 100% duo, no jasné. Dve duha. Jo, to nie je šanca. To sú dva unskillnutí kokoti. Dva totálne unskillnutí kokoti. Duo unskillnutí hajzlov. Ale stojím si za týmto buildom. Reálne si stojím za týmto buildom. Mám škoda, že Killy zobral kokot a nafeedoval ich do Oblivionu. Hovorím, nafeedovali... Toto je tá nevýhoda toho, keď hrám tvrdo agresívne, že ak kokoti dostanú killy a nafidujú ako piče, no tak to končí. Končí tebatika. Nemá s tým, nemajú rotáciu, nemajú nič, to sú kokoti ľudia. Sú psychicky narušení kokoti ľudia. S tým nespravíš nič. Proste henako nafidovali tie kurvy. Nafeedovali a v živote neboli schopní niečo normálne exekutnúť. Depresívny zápas kokotov. Tam sa to nemohol inak spraviť, tam musel som odstavovať kokotov vzadu. Musel som odstavovať Gina, aby všetky nevyjebal. Ten Gin bol trošku iný kaliber ako táto kokotská Caitlyn. 24-kilový kokot. No jasné, to je presne ten kolektor. Hovorím ti, to je nič, si sa nemáš robiť toto, ako... Títo postihnutí kok... Ako vyhrať dva zápasy v rade, stáva sa z toho neskutočne skúrený problém. Neskutočne skúrený problém. Neskutočne skúrený problém. Neuveriteľné. Neuveriteľné. Dve duo kokoty, jak svina. Proste nulabodový kokoti. Aj Diana namiesto toho, aby išla hneď na tú Fioru, či na tú kokotinu, jak sa volá. Jeliu, tak sa ešte zastaví v džungli dávať si minionov. 40. minúta a džungla sa vždy zastaví v džungli dávať si minionov. Oni, tí ľudia sú jebnutí. Tí ľudia sú postihnuto jebnutí. Toto Caitlyn, to je strašne slabý, strašne nastihnutý.
neskutočne unskillnutý kokotík, ale... Ako je to, je to tá filozofická otázka znova, že teda... Že teda... Nechali padať veže zadarmo, nechali Irelius zadarmo tlačiť top. Hej, proste kokoti. Kokoti, easy kill, že by tam Diana išla. Že by tam Diana so mnou išla, keď som im pingoval. Dva duo kokoti, išli tam dva duo kokoti, zabudni. Na to sú príliš priebane prízemní, aby to pochopili. Hedá. Máš dva duo kokoti, to je konec. To v živote nerozvíkaš. Ko ten zápas som vedel, že nedáme, no. Ten zápas som v podstate vedel v momente, ako som videl, že im nechali zadarmo celý top. Nie, vedel som, že to nedáme, keď som videl, že je na tope a tí bastardskí kokoti s tým nič nerobia. Úplne ignorujú, nechajú zadarmo tlačiť väže, keď nemá za sebou väžu, keď je to easy kill. Hovorím to bohužiaľ. Si raz prostá kurva. Plus ešte predtým. To je... Ojem ti, to je zabité. Znova Irelia. Irelia, jo, ne, to je konec. To je konečná zastávka znova. To je konečná zastávka toto. Konec sa dostal teda stop. Konečná zastávka, znova kokocká Irelia s kokockým džinom do piče. Ešte do toho Yone, vyjebány. Tak piči. No nič, tak je to tá istá, ak je to tá istá, ja, tak som povedal znova poti tomu kokotovi. Ty kokotia nemajú šancu dať. No nič, som povedal znova do piče. To ten istý kokot. To je konec toto. Títo ľudia na to nemajú proste, to sú jemnutí kokoti. Lebo oni zobrali Heraldov, tí kokoti, a Zelda mi strašne rýchlo zničili väže. A presne to bol ten problém. Tí kokoti odmietali ísť naspäť, brániť top, lebo sú dojebaní. Bo sú psychicky narušení. Ja som im pingoval, aby to rikolovali. Ja to nejdem brániť sám. Lebo v momente, ja som im nemal ani opustiť, reálne. Ja ich nemôžem opustiť proste tých ľudí, lebo ich nafeedujú ako piče bezo mňa. V momente, ako som odišiel nafeedovať ako piče, mal som, odteraz v živote neopustím môj tým kokotov, v živote. V živote neopustím môj tým kokotov, to nemá zmysel. Ako prehali by sme oveľa skôr, ale oveľa skôr, ušetril by som tomu času. Lebo keď ich opustíš nafeeduj, oni nafeedovali ako piče a prehali sme kvôli tomu oveľa neskôr, aj tak. Poviete, to nemá zmysel. To nemá zmysel, títo ľudia sú psychicky jednutí. Naučení kokoti. A za tým Liandej si asi stojím, ako je to ťažké, ale je to nevinutné. Tie killy, ktoré tam padali, sme dávali len vďaka mne.
že ten damage, ktorý som dal, bol veľmi slušný. Bez toho Liandry by ten damage nebol taký slušný. Tioj. Ako toto asi upgradem. Uvidím, ako sa bude situácia vyvíjať, ale toto vyzerá. Tu sa nebudem trhať. Trieli aj one. Do toho takéto kurvy. Do toho Karthus džungli, kokotí, Karthus. Čo no, a kokotí Ezreal samozrejme. Kriste bože, to sa začína prehrávať zápas za zápasom. Ako ono je to smutné, lebo hoj. Ja som vedel, že ten zápas prehráme. Som vedel, že to nemáme šancu dávať. Snažil som sa to vyhrať aj tak, ale hoj, ti to je zbytočné. Keď raz máš kokoto, môžeš robiť čo chceš. Sú unskillu tí hajzli, ktorí na to jednoducho nemajú. Ešte si aj stealnúť Barona nechali a to tam aj jungler nebol, aby sme si rozumeli. Nechali si stealnúť Barona a to tam jungler ani nebol. Aby sme si rozumeli. Ja na to Roneo, je čas odísť, tu nevydržím už dlhšie, jebať to. Je čas to rozpustiť. Keď čas si s námi dá nechať jeli, nech to celé zničí. Ako tu sa nič konať nebude. Tento západ musí byť klasické fiasko, klasická feferonka. Proste bohužiaľ, treba to tlakovať, treba získovať rýchlo čo najviac. Čo najviac pozičného tlaku, nechať jeli každú piču, nechať je všetko. Klasický môj systém. A tentokrát môj kokoto neopustí. Musí kúpiť topánky. Je to primitív, tam ho neviem. Tam dole. Oj, to je skurvený top, to je zase kokotina vydrbána. Tak sa rozdelia, pôjde s kokotom, či pôjde proti Eli. Tak to zabité. Oni si to je zabité, že už napasí kokotom. K tomu kartu z džungli, čo ma najviac deprimuje. Kartu z džungli ma úplne deprimuje. Kartu z džungli ma úplne deprimuje. Už začali quidovať, tí kokoti. Nemôžem, lezo nemohol, ghost, neviem to. Som to ghostol emergency ghost. Som to ghostol emergency ghost. Ale ghostol nemá na live, ale nie to si kokotí znova. To sú kokotí a to je baný cip. Ťažká tématika. Bude to ťažké futra. Že je veľmi veľa na to toto. Sa téma nechať je, len to tam pláči všetko. Na to vždy. Neviem, čo. Majčko, na top. Ten na top za ním. Mám na výber. Dokonca som mal ísť hneď. To shake.
God damn it. Ako veľmi to začudoval, keď sme tento zápas vyhrali. Neexistuje. Neexistuje. Kukocka Morgana level 4, ide nákrat na feedovať Elio. Spičený. Level 3. Nemám vydať killy. Ako nie takýchto, dostal som to. A to sú veľmi, veľmi, veľmi riskantné záležitosti. Idem na ten mid. Nechám koto som, lebo tie healy neho feeduje. Idem na ten mid utlačovať, utlačiť oného. Ako tam Morgana, toho vlastne keď sa ozvali s Natom, tak tam môže feedovať na 0-200. Nemá kill, čo s ním spraviť, že oni aj tak budú feedovať. Zabudni na to. Poti onému čo aftovať s týmto kokotom, psychicky narušeným hajzlom. Ale nie každý zápas pôjde podľa plánu na miliardu kilov. Hlavne nie keď som top lane a mám dole kokotov. Ktorý to tlačí až po odväžu, tým pádom nemôžem zabiť. To nemôžem darvovať ani náhodou. Pokojde kokotine, on je úplne dojebány, tam nevie. Kokotíkoš feeduje samozrejme. Ja nám už dominuje aj zlo. Oh well boy. You're in a rough patch, dostal som top. Top HD rough patch. A už teraz duplom tam nemôžem chodiť, že musím ísť na 0 milión. Lebo to je úplne jedno. Už by to feedovať Eliu. Lepšie, nejaký som zdravený. Nejaký som zdravený. Ale nastekoval som si stack číslo 2. Toto je zabité. No toto volím, toto dojám, proste týba. A undo. Potrebujem toto. Ostal som asistenci, čo je fajn. Prvý stack, prvý eyeball collection. Prvé fetiny. Prvé feferonky. Doskápal. Jebaný vanastré. Nevedia zabanovať oného. Nevedia zabanovať jedného skúraného oného. Ty keby si vydal stack. Nevedia zabanovať jedného dojebaného oného. To je vize a gentlemani. Čo gentlemen vyse skúrané hovna. Asi gentlemani. Dal mi tretí stack, dal mi tretí stack. Mix,
No a ťažký zápas s Krokotou. Úplný poskor ten človek. Úplný kokot ten človek. To je najvyššie jak svina. It's nearly time. Your turret has been destroyed. Shake or not to shake. Your team has destroyed a turret. Profesionálne zápasy Kolkata. It's nearly time. An ally has been slain. Už nebudem zemným kokotom. Oj, ale zase dominuje kokotom. Musí dojebány. To sú úplne jebnutí ľudia. To sú jebnutí ľudia proti jebnutým ľuďom. To je úplný kokot. To je úplný kokot. To je úplný kokot. To je úplný kokot. Okay.
smysel. Nemá smysel. To je jo, nepravac. Jone, s jedným shieldom, koniec zápasu. Nevedia banovať toho šampióna, lebo sú pribrzení kokoti. Že úplne jedno koľkokrát skápe, jeden shield bol, koniec. Futra skončilo. Úplný kokoti. Úplne hajzli dojebány. Morgana ten kokot na tope klasi, ako dojebány. Jak jednutý primitív klasi na tope. Pribrzený kokot. Prebrzdené tupé futro. Koliko to tam odjel. Ďakujem. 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 Kokotské ťažké zápasy, keď ste bavené. Strašne kokotské ťažké zápasy, keď ste bavené. Ťažké zápasy, to najhovoriteľné, keď ťažké sú tie zápasy, každý jeden pomaly. Pomaly každý jeden je ťažký, jak... Ty kokos. Asi bude lepšie, keď poviem, skúsim tento zápas tretieho Deadmana. A Liam Bates skúsim až po Deadmana. Lebo sa mi naozaj vidí, že potom je to Deadmana skôr. A v tomto zápase určite... A bude sa jebať na to, a bude sa jebať na to. A nikto tam rotovať z týchto kokotov nebude. Nikto tam rotovať z týchto kokotov nebude. A budú sa jebať na to. Budú sa jebať na to. Ale budú sa jebať, ale budú tam feedovať. A budú sa jebať a budú tam feedovať. A nikto z tých kokotov im pomôcť nepôjde. Džungle má upiči, ten si džunglikuje svoje dávky kokota. Džunglikuje svoje dávky kokota a budú sa jebať.
Budu se jebat. Your team has destroyed a turret. I hear you. An ally has been slain. An enemy has been slain. Your turret has been destroyed. Double kill. Enough. You have slain an enemy. On my way. Dobil som to bastarda. Najlepší hajzli sú mŕtvi hajzli. Asi bude nevinutý tretí Deadman. Potrebujem tú rýchlosť o dosť skôr. Teraz to je to 25. minúte. Neznám, či je osobka.
We got some coconuts. On my way. We got some coconuts, boys. Máme 5 kúskov. Zbierame tie fragy. Koľko mi chýba? 1700, pekná štrenka peniazy. 40. Zvýš rýchlosť o 5%, no. Bude niekto reagovať na tú spodnú líniu z týchto kokotov? To shake or not to shake? Primitívne hovno. Tam démona. Nastekovaný hardware s cheap shots. Last stand. S takým životom glaskanom piča si myslíš, že to prežiješ? Plus vydržím už niečo. To ľudia sú spiečení. No teraz ideme znova. To je posledná. To shake. Neskutočné kokoty ľudia. To je nič, čo? It's nearly time. Cheaterský šampión, jak svina. Jediný problém v celom tom súboji. Kokoti prízemí. Tam tu sa nám zdajú.
Totálne násraté. Nemôžem hýbať, ani nemôžem zablokovať skrinu. Co je ti? To netuš? To už je nejatelná kokotina. To už je nehratelná kokotina, máš Joneho! Zabitý zápas, Irelia, Yone a banda kokotov do toho. Irelia, Yone, banda všivákov do toho. Ne na to. Kokot na kokotov. Joj. Velia, Jone a banda všivákov do toho. To je 33 minútová kurva. Nezahajte za mnou a dojebaného Joneho, ako reálne! Yeah.
parce que quand t'as... To shake or not to shake. Oh shit. Sur live quand ça va passer. Koko mi bude vysvetľovať a učiť ma, akú stratégiu mám voliť. Akú stratégiu mám voliť. A ten primitívny hajzel, pičus. Syn. Neandertalské hovno. Primitívny gašpe. Kreténofil.
mi bude hovoriť, akú stratégiu mám voliť. Lebo všetci hrajú 1-1-2. Tak asi je to najlepšia stratégia 1-1-2. No, a príbrzde na chátra. Silen chátra, pribrzdená. Silen, viete, kde som hardstaknutý? Na svete kokotov, sebcov, viebancov, parazitov planéty, skurvisinských degenerátov, mentalistov. Ako hovorím, niektoré zápasy sú brutálne ťažké, hlavne keď ma Vireliu, ktorú nafidujú, aj oného, ne, to je stále tam isto, hovorím, ty ako nemáš na výber. 100% tu ten Yone je main Yasuo, lebo väčšinou Yone sú backupovia. Väčšinou hrajú Yasuo, co? Ako ja, ale co hovorím ti, to je, lebo Yasuo je ten istý štýl ako Yone, to sú bratia kokota. No a oni hrajú jedno aj druhé odsýpajú, no a to ako, čo s tým spravíš? Ja nemám 3 bány, hovorím, toto už je nehrateľné, tí šampióni sú všetci sračka Phil degenerát. To už s tým nemáš čo spraviť. Sračka Phil degenerát. No tento zápas som damage veru dávať nemohol. No veru, že proti Yonemu a Ieli. Veru, to sa damage dávať nedá. To je... To sú tak kokoti šampióni. Ešte Iela není až taký kokoti. Oh, ale ty táci kokos toto. Toto. Nebola to tá istá Ielia? Nebola, no. Všetci, ja neviem, tí ľudia si myslí, že každého baví spať v líni, dávať si minionov piču si váľať. Takýho piču im ma to bavilo. Byť ako kurva domáca. Neviem, no. Je dobre postaviť jedme na tretieho, nie je to dobré. Ako reálne relajka démon si myslím, že je dosť. Nehal by som to síliť potom Liandej asi. Tam už je dosť dôležitý aj ten pohyb, ako damage je už slušné. Tretia by mala ísť teda ešte nejaká zvýšená rýchlosť. Bo toto nedáva život. Dá to manuál, brutálne cooldowny, čo pomáha, takisto, neviem, no. Lebo nedal som damage a... No nedal som damage, lebo... Kde som mal dávať damage? Tak v tom zápase, kde som mal dávať damage? Lebo pochybujem, že som nedával damage, že keby som si postavil Ian, takže by som dal nejaký... Lebo ja som nakoniec mal. No aj tak si myslím, že Deadman 3 mala byť tá priorita. Už sa uploadlo to video? Hovorím, to je dilematika s týmito kokotmi. Aj ten stupidný oni. Stupidný NZL je hardstaknutý vo svojej hlave kokota. Nevedia banovať Yoneho. Ako to je takto nehateľné práve kvôli tomuto aspektu. Kvôli Yonemu, kvôli Masterovi, takisto kvôli Ireli, to je takisto šampión, to je piča, takisto Fiora, hej. Ale Fiora je ešte z nich, ty kokos, neuveriteľné, že Fiora je ešte z nich najlepší v podstate. Ale aj ten, vlastne to sú šampióni, tak kokota.
Ako ja rozmýšľam, či tu chodí ten out of combat movement speed. Čo keby som naozaj chodil ten cooldown na tú ultimu. Prečo len. Aby som mal ultimu v podstate každých 50 sekúnd, 40. Každých 40 sekúnd to vychádza nejako. Ja neviem čo, či tam nechá ten out of combat movement speed. A či tomu kokocký kartu z džungli? Áno, to takisto brutálne stiažilo kartu z džungli. Nielenže mali Irelio, nielenže mali Oneo. Ale ešte som mal znova kartu sa v džungli. Full glass kanona. Ale ten je len idiot. Toto je na tom to smutné, že proste tí ľudia to nevedia. Ale zoberú si cheat a cheatujú a... Lebo he na to, on to nevie. On nedokáže odohrať na nejaké štandardné výsledky, tuto jeden. Ne. Miliarda smrti v každom skurvanom zápase. 15 si tu hodil do hlavy. Na ďalší dôvod bol, že boli nastekovaní Magic Resistor. Irelia, 40. Plus 25. Ako to je dosť. To sa nezdá. Plus Death Dance, kurvený. To im redukuje damage incoming. A... Títo džinovia. Lebo ten Deadman ja potrebujem, tu sú šampióni rýchli ako svinia. To je stále tam isto. Neviem. Deadmana budem stávať ako tretieho teda. Ako musí mi stačiť Eli-ka démon na začiatok. Ako fakt potrebujem tú rýchlosť mať. Aspoň v tej 30. minúte. Ja fakt ani neviem, či koľko mi toto pomáha. A či mi to pomáha, ale pomáha mi to. ...1795 života mi restorlo. 30% movement speed. Neviem, či si to mám dať tú ultimu alebo nie, lebo tá ultima mi zvyšuje rýchlosť. Takisto v podstate a zvyšuje mi rýchlosť aj v boji. Keby som tú ultimu mal...
Chodzi go ci zapas. Strasznie ciężkie zapasy. No i te ciężkie zapasy. Mňa zaujíma jedna situácia, to si ešte musíme spektajtnúť. Tam som sa portoval naspäť do základne so žiadnym životom. Ako je možné, že ma ten skurvený on nezabil? To bola veľmi zvláštna situácia. To si musím pozrieť, čo tam, lebo ja som sa nepozeral tam. Ja som sa len išiel odportovať do základne. Toto je tá situácia. Kde boli oni celý čas? Kde je vlastne ten idiot? Počkaj, kde je? Základný. Ako je to na tým dostať tak rýchlo? To som išiel, to som sa portoval. Ako ja som mal červený buff, to ma podľa mňa spasilo takisto. On si ma nevšimol. Á, červený buff ma rozpasil. On si ho všimol. A nedal mi taký damage, to je zaujímavé. On si ho všimol, ale nemal damage. Team's turret has been destroyed.
si ho všimol, ale ako som povedal. S Deadmanom mi nedal ten damage, ale podľa mňa tam by, no a tuto, lenže ja som tam ale Liandej postavený už, že? Jasno. Tam som už bol, ale Liandej. Ja si kladiem otázku, čo keby som išiel na miesto Liandej Eve Maker, že proste síce menej damage, ale Leeching Lair mi možno dá nejaký heal. Proste potrebujem siliť ten damage. Zasyklám tú istú otázku, lebo prečo len stavací vec tam nedáva život. Ale strašne smrdí. A takisto vyskúšam zajtra Ultimate Hunter. Teda dneska. No prečo len, je to menší damage. Je, samozrejme, o to nebudem debatovať, lenže teda... Dá mi to nejakú regeneráciu života, čo možno využijem. Hlavne mi to dá 300 života, čo ma môže spasiť. No, čo mám robiť, no? Čo mám robiť? Lebo toto má zase tú výhodu, že to stávam z Leeching Lairu, ktorú využijem oveľa viacej. Ako tú manu, alebo čokoľvek tam mám. Ja nepotrebujem manu. Hlavne tu ide o tých 300 HP. Že proste toto keď postavím, má 250 života, 20 ability a 5% omnivampu. Toto reálne môžem postaviť na miesto banky. Čo není ani potrebné, lebo už mám to miesto. Ako strátim damage, ale hovorím. Ja by som mal mať dať dosť damage aj tak, aj bez tej Liandej. No, či to mám, či mám tam do Dave Michael znova. No. Bo toto hlavne pomáha. Ne, no. Ja by som mi začal Shadow Flame. Čo keď som postavil Shadow Flame? Toto keď to postavím, mi to dá 8, 10, 12, 14% neomnívam delano tej. Strašne skvíši som, ale neviem to nejako fixnúť. Ja som taký skvíši. Stavací crown. To mi dá ten safeguard.
A dá mi to aj život, aj manu, aj nejaké AP, aj cooldowny. A dá mi to holy gift. A dá mi to movement speed a ability power. Návrh ďalšie 3%. 3% movement speed. 3% movement speed. Je to... Asi skúsim znova crown. Teda skúsim, asi otestujem crown. Pretože... Buď Shadow Flame alebo Crown, ale Crown by mal dať... Ja neviem vôbec, či môže mať najlepší efekt. Bo toto mi dá aj život, aj manu, aj cooldowny, aj AP. A dá mi to aj Safeguard. A dá mi to aj Movement Speed 3%, tak to ja brutálne potrebujem tú rýchlosť. A dá mi to takisto 8, 8, 24, dá mi to 84 AP. Škoda, že už Cosmic Dive doseli. Škoda, že doseli Cosmic Dive. S ničím nie som spokojný tu, s ničím. Môže byť Shadow Flame najlepšie? Môže byť Crown najlepšia? Hece len je lacná, je OK. Lebo ja naozaj potrebujem ten život. Ja nechcem stavať Liandej bez života. A takisto nechcem stavať čtvrtý Warmog. Lebo neverím, že stačí démon a že stačí Relika. Neverím tomu. Mohol by som vyskúšať Shadow Flame. Tá penetrácia je niečo. Minimálne 10. Minimálne 10 penetrácia. To je hovno. Ale 100 AP návrh. Dobre, lenže aj toto mi dá. Aj toto mi dá. Toto mi dá tiež 104. To mi dá... 104 AP, takisto. Dá mi to život, dá mi to cooldowny a dá mi to... Dá mi to nejak... Dá mi to kúsok pasívneho damage'u. Dá mi to Omnivamp, takisto. Neznačia ma Hitmaker. To všetci vieme. To je dilema s pojazdnici Ingeda ako tak, je pomaly nerealná. Je to pomaly nerealné s pojazdnicou. Bohužiaľ, dve veci na prvý musia stačiť. Démon má slušnú pasívku. Toto mi dáva ja, tiež nejaký AP návrh, tiež nejaký minimálne 75 to vychádza. 150. Tako nenavýberám si.
Lebo tá magická penetrácia, to penetruje armor, ne? Takže to robí dosť veľa damage. Lebo to nedáva, že akože 10 damage. To dá penetráciu, čo zvýšuje celkový damage. Takže Shadow Flame môže byť OK. Lebo to mu zredukuje armor o 20 dole. Takže tomu v podstate zredukuje ich topánky, dajme tomu. No dá mi to 200 života, čo je nič moc, ale... No ja chcem vôbec rozhodnúť vôzom. Nechce stávať protobelt. Stavujú protobelt, lebo to mi dá dosť, to mi dá 5, 10, 15. To mi dá 30. Ne 30. Lebo 21. 21 penetráciu. Čo je stále viacej, ale ako toto. Hovorím, keď už sa o tom bavíme, tak protobelt. Protobelt to fixuje, problém je, že tú aktivku v živote nevyužije. No aj tak to nevadí, to by až tak nevadilo, že áno. 5, 10, 15. Viacej, lebo je banka sráta. 5, 10, 15, 20, 26. 26 penetrácia. To im zredukuje ich magické topánky. Asi vyskúšam ten protobelt. Aj s tým teda, že v živote nevyužijem tú pasívku. Ako tá penetrácia 26. Tá penetrácia 26. Môže byť naozaj dobrá. Lebo to penetruje aj minionov. Takže toto mi nemalo dať väčší damage minionov. Stavil nothing na protobelt. Zas crown dáva tu rýchlo za ten safeguard. Ďalšie 3%, 4% movement speed. Ďalšie 4% movement speed. Tónu mány aj život nejaký. 4% movement speed. Ako movement speedu je OK. Skôr by sa mi bodla tá 26 penetrácia. 26 penetrácia edukuje ten Magic Resistance v Mercury. A v podstate potom sme na približne rovnaké báze. A pôjdem Ultimate Hunter. No vyskúšame ten protobelt. Toto má ale veľa liečiť na minionoch na druhej strane. Že potom ja už mám tú schopnosť liečiť sa na minionoch. Čo oni použijú na penetráciu? Títo idioti ako jeľia. Nič.
je, že oni používajú lifestyly. Ja by som mal asi Tragena, ja by som mal asi remake používať. Že oni majú kvalitné veci, títo idioti. Ja sa niečo tam, že dajú také bomby, že to sú... On nepoužíval nič na penetráciu. Absolutne nič. Na to pene to je strašne veľa magic resistu. To je to klasický build pene tračili. Tu nie je nič na armor penetráciu? Tu už neexistujú veci na penetráciu armor? Existujú, ale nestávajú to. Vôbec. Podľa toho, čo vidím, armor mi mal brutálne pomoc. Teoreticky, Tormel. Dokopy s Deadmanom. Proti tým idiotom si myslím. Vôbec neviem. Ja vôbec neviem, čo najviac zredukuje ich damage, čo im dávajú. A Shroud je tu, jasno. Shroud je tu. To dá iba 60 armov, to zase nerfli. Oni ponerfovali armové veci. Si už nemôžeš postaviť na armo. To nič nie je. To neexistuje. Ne, možno najideálnejší bol postaviť Vormon ako štvrtý. Bo tam sú naozaj situácie, kde sa potrebujem healovať a ten Vormon nemám na čas do piče. Ja potrebujem aj Vormon. Veľmi ťažko sa mi s týmto buildom odsýpa, musím povedať. Veľmi ťažko. Chýba mi Vormok, takisto. To je neuveriteľné, ja teda neviem ako to postaviť.
Čo keby som išiel zelené? Čo keby som dvíkol Masters? Čo keby som išiel... Keby som išiel Juggernauta. Stačne na damage nebude chýbať. To je tak depresívne. To je depresívne. Revitalizácia by nebola zlá. Takisto. Ako v podstate teraz, čo keby som išiel, nie Green Tamba, ale nakoľko pomáha ten Triumph? Čo taká revitalizácia? Last ten dal strašne málo damage. Tentokrát. Tu dal dosť. Toto bude strašný krok. Títo dvaja. Strašne sprostý. Najskutočno. Títo dvaja strašne sprostý. Polimentál. Áno, neviem sa o tom, ako to spraviť vôbec. Ako jedno musí stať, o tom nebudeme aj diskutovať. Ale to už je nehrateľné, ja to dám ako sporaziť, ja nemám čo postaviť, aby som bol OK. Mňa zabijú, mňa prizabíjajú. Ja to nemám ako spraviť. No last to nedáva damage, lebo nemám Warmog, to je to isté, to je stále to isté. Ako mne musí stačiť Eli-ka démon, či chcem alebo nie. Ako ti ja nemám na výber. Bohužiaľ to musí stačiť. Ja potrebujem ten Warmog banáni skôr čtvrtý. Ten damage musí stačiť z Eli-ka a démona, nemám na výber, musí to byť dosť. Potom musí ísť Deadman a Warmog. Ja potrebujem proste. Schopnosť vrácať sa do súbojov, schopnosť nemusieť ísť naspäť. Musí to stačiť, bohužiaľ. Musí sa s tým vyrovnať, že Rilajka, démon, musí stačiť. Ja potrebujem ten Warmog, no a samozrejme čo sa týka. A posledný postavím Wavemaker. Nebudem špekulovať, čo. Ne, špekulovať z toho. No a co, niče. Komu
mogli sam postaviti proto belt. Dobro, iskušam to, da postavim proto belt, da se k njemu dostanem. Koliko malo to to može liječit? Kad to postavim ovako poslovne, tak dosti. 2, 4, 5, 6, 7, 8. To je 16 djelano taj. To je 5% povezme. 5% damage-u sa healem nas 5. 5%, to ne je zle. Ako te budu se nigde jednostavnim, ja nemam tako spojaznit. Ako to postavim ako druge. Ako to postavim ako druge, ti kokos, tak čo. Demon je ovela silnejši, demon dava ovela veći damage. Zajavljen je od 200 lacnejši, s tim je postavili ostatne veci. No, bože, ja musim se zmeniti s tim, že teda, ako sam povodala relajka, demon musi biti dost. Čici, kak' se ne obiljem to nijako. Ako stala je to ta šanca, že tijeto zapasi, ktoje sam prehral, povezme tento. A tu sam mal finálny build, no lenže hovorím, keby som tu mal Heathmaker, kto vie ako by to vyzeralo. No a toto boli kokoti, to ako... Títo ľudia mali hlava nasaté. Strašne slabí boli, strašne hlúpi. Neskutočne hlúpi primitívové. Tieto kokoti majú build kokotov. Oni dokážu postaviť strašne silný build. Ten zábor som si mal pozrieť, ich všetky zabili. Čo tam tí kokoti spravili. The zombie. Čo tam tí kokoti spravili? Potrebujem mať toho Wormoga. Dobre, čo si tu spravili vy kokoti? Welcome to Summoner's Rift. Tu to príde. Koko ti flash the ball. Oni tam nemali ani Eka ti koko ti, hej na to. Vy že tam nemali tohto koko, to samozrejme počuli chodí len dole mani. To znamená... No hej na to. Co nemôžeš čudovať, hej na to. Ten koko neautoatakuje ani piču, hej na neho. Takíto ľudia v živote nebudú vyhrávať zápasy. Je na ňa. Je na ňa. Tu vieme úplne neskupné, že úplne neskupné.
nejsou úplně neschopný. To bylo PR, jo, za červí, to lidé to nemají. Diana! Vydělujo, to jsou vtipy, koko toho. Tak pojovaňa nechaj, zadám až tyho dákov, ty kokoti. Dronáďa Diana, kokot chodil po džungličke. Tak dojebány. Hej kokot, to je kokot proste, to sú kokoti ľudia, aj na ňo. Aj na ňo, namiesto toho, aby išiel na mid, hej čo robí. Tu aj nemá minionov. Čakal na cooldown, ten kokot, hen. Proste, hen na to, to je kokot, to sú kokotí ľudia, neprestajú džunglovať. Hen na neho. Má 227 miniónov. 1, 2, 3, má full build. V podstate má full build, ten kokot. Hej, má 4 finálne veci. Čo ide robiť do džungle dávať miniónov? Nie, to je stále o tom istom, ja musím byť výpadovky, ja to musím non-stop tlačiť, oborávať a tweakovať. A na to, aby som dokázal robiť to, čo potrebujem robiť, aby som vyhral takéto zápasy. Hej. To dáva strašne veľa damage, ale... To je úplný kokot, že mi to úplne dosel, ja som to dosel. Ale to už bolo, ten zápas bol prehraný, to bolo pomalé krvácené. To nebola šanca vyhrať, tí ľudia to nemajú skill. Však. Proste, ako čo spravíš? Lebo oni nevedeli poraziť v podstate Zeru a jednu Ireliu nevedeli zabiť, ne na to. Piče, hej na to Kejto, to nie je šanca vyjať. No áno, musí utekať, ten kokot je dominovaný, to je piče. To je piče, zja ich všetky rozsela ako piče. Ty hovorím, tyto marksmi, to sú iba kokoty. To sú iba kokoty. Nakoniec Zira bola z tých kokotov najlepší kokot. To niečo neuvejde, ale... 7000 damage odtiaľ to. Ako ľudia väčší damage ako démon. Ale ja nebudem mať asi na výber. Ja si budem musieť dať démona preč. Ja budem musieť dať démona preč, bohužiaľ. Toto dáva oveľa väčší damage ako démon. Burn damage. 3700, bonus damage, 1600.
4000. Neviem čo mám robiť. Ja neviem, ak si nekúho mi to spraviť. Zdiaľ ich všetkých rozsrala, ty kokotov. Oni si myslí, že to tako, že máme šancu ubrániť, ty kokotín to jebe. Tupa Fira, ktorá presiela celý západ svoj mentálny neandertalizmom i pingel. Tupý hajzel. Aj na tú loď, aj na tú loď. Ako je na ňo. Viem, to je, on je stratený vo vlastnej šťave, on je úplne. On je úplne stratený vo vlastnej šťave. Je úplne stratený vo vlastnej šťave. No a to tam sú stratený vo vlastnej šťave. Toto kombo je strašne dôležité do piče. Ja nebudem mať na výber asi, ja neviem či, ale ja neviem čo mám robiť. Kombo je neskutočne dôležité, ja neviem čo mám robiť. Ja vôbec neviem ako to spraviť. Lenže ja nie som Zia. Ja som do blízka a potrebujem démona. No nič, musí sa zmeniť s tým, že ja budem mať menší damage. Teoreticky, ja na iba. Nemôžem nestovať Eli Quill, potrebujem. Ja nemôžem ísť o Liandry alebo Eavemaker. Reefmaker demo. To mi neprejde, ja potrebujem ten slow. Inak mi ujdu všetci. Neujdu mi. Ako strán tretieho Deadmana, no. Goddammit. Toto je to vtipné, že tu som išiel. Relike, Warmog, Demon. Že proste toto je presne čo hovorím. To som ani nešiel. Goddamn. Ach, ja potrebujem toho Warmoga. Ak pôjdem Relike, Warmog, Demon. Toto je to, že ja potrebujem od začiatku dominovať, divovať väže. Toto je presne ten problém, ja potrebujem divovať. Ja potrebujem divovať. A mať tu... To je v piči. To je tak v piči toto co. I like a Warmog Deadman. Lebo ja potrebujem divovať väži, ja potrebujem strašne veľa života. A tú schopnosť teda, že sa doliečím, tú regeneráciu. I like a Warmog Deadman. Vlastne nie, ja musím ísť tretí, ha. To je v piči.
Ты ставишь депресивно. Я то не нияко сплезнит до пича, нияко не сплезнит. Ты сам да сплезнит. To nebude chýbať damage, nebude? No očividne nebude. No je J-like a Warmog Daemon. Deadman a posledný Hivemaker. Bohužiaľ. A sem idem cooldown na ultim, ako bohužiaľ. Ja neviem, či chcem cooldown na tú ultimu. Chcem! Mám Laster, mám Cheap Shot. Mám Harvest. To musí stačiť s damage'om, to je stále to isté. Potrebujem strašne veľa života. Ja stále rozmýšľam, že by som mal ísť Zaylike'u iba. A potom Warmoga a Deadmana. To mi dá oveľa ľahší, ja to vyskúšam, ja sa nabardem, ja to vyskúšam. Ja potrebujem divovať väže, prechádzať ich cez väže a podobné veci. A mať schopnosť to prežiť, mať schopnosť sa hneď doliečiť a robiť ďalší prevoz. Ja potrebujem s ním bojovať. Ja nemám na výber, ja to vyskúšam takto zatiaľ, dobre? They like a Warmog Deadman. Je tam Eyeball Collection, to je nejaké AP. Je tam Cheap Shot do toho, to mi dáva nejaký damage na návrh, true damage. Je tam Last Man, keď mám málo života, a málo života bude stále dosť, lebo mám Warmog, hej. Cooldown na ultimu som išiel. No a potom mám Deadmana. Mám Triumfa, ktorý ma vylieči, dá mi peniaze. To je v piči, ja to vyskúšam, keď ho mám.